si žralo kvetu veľa. Pozri na to. Nemá veľa. Sila. Má kás najnázové. A jemu tie zuby vypadávajú a dorastávajú ďalej. A jaký má pekné žiabre. Toto servírujú reštikách. Koľko minút by si prežil v tej vode? Tak to netuším. Ale nevyzerajú byť hladné, podľa mňa by sa žrali ostatné ryby, by nás to čuchali. Tie oči máte, a čo sa ti páčia? Sa nepáčia. Toho jedného veľkého žraloka, že také priateľské, tieto, tohto. Aha, tak to, to je iný asi. Nemá aj také zemiska. Čau. Na Vianoce na podstromček do vane, nebolo dobrý. Aha, narazil na spôr. Je ten s tými peknými očami. Ešte zatancuje. Tá obrovská tam. Ty brďo, tak Star Trek vesmírna láska.